Na malom Dunaji, už opäť pokojne váž lenivo tečúcom, stojí napriek neúprosnému zubu času ešte vždy niekoľko vodných mlynov. V Jahodnej je mlynárom 77-ročný Vojtech Takáč. Mlynárom bol jeho dedo i otec a on, hoci by už dávno nemusel, je rád, keď môže záhumenkárom zošrotovať vrecko kukurice alebo jačmeňa. Vďaka tejto obdivuhodnej láske k svojmu povolaniu môžeme ešte aj dnes obdivovať takýchto starčekov, posledných mlynárov i posledné vodné mlyny.